Košické Vianoce budú aj tento rok rozprávkové. Začnú sa 5. decembra v predvečer Mikuláša, kedy sa rozsvieti vianočný strom a výzdoba. Tá je v tomto roku bohatšia o 24 nových svetelných prvkov. Súčasťou otváracej show bude príchod Mikuláša, snehulienky a 7 trpaslíkov. Bohatý program bude na hlavnej prebiehať do 23. decembra. Za necelé 3 týždne sa predstaví viac než 500 účinkujúcich. Prvý vianočný program sa uskutoční už prvú adventnú nedeľu. Pri Dolnej bráne začíname už 1. decembra. Pri Dolnej bráne pri Betleheme bude každá nedeľa venovaná viac duchovnému alebo sakrálnemu umeniu. Ďalšou novinkou bude to, že od pondelka do štvrtku pred a po hlavnom programe budú vysielané rozprávky pre tých najmenších ako Lolek a Bolek alebo No počkaj. V piatky a soboty bude za Imakulátov v Parčíku rozprávková krajina Cenculovo, kde budú mnohé hry, tvorivé dielne či minidiskotéky pre deti. V soboty bude na námestí v areáli historickej radnice robený vianočný design market, teda tvorivé a kreatívne veci súvisiace s tematikou Vianoc. Neodmysliteľnou súčasťou košických rozprávkových Vianoc sú vianočné trhy. Tento rok bude v prevádzke 55 stánkov. Bude tam 30 stánkov s rôznymi remeslami, ako sú napríklad drevené výrobky, potom vianočné ozdoby, perníky, kožušiny a rôzne iné. A budú to stánky s občerstvením, ktorých je 23, ktorí budú mať rôzny výber mesových, ale aj bezmesitých tých výrobkov, samozrejme medovina, vínko a budú tam dva charitatívne stánky. Aj tento rok môžete počas vianočných trhov prispieť ľuďom v núdzi. Výťažok z primátorského punču poputuje 4 organizáciám. Primátorský punč bude rozdeľovaný medzi 4 občianske združenia, každému po štvrtine z výťažku a budú to občianske združenia Pomocná ruka, bude to nezisková organizácia Lux, potom to bude občianske združenie Facilitas a občianske združenie Usmej sa na mňa. Veľkolepý bude aj záverečný koncert, ktorý Košické Vianoce ukončí 23. decembra. Vypočuť si budete môcť najznámejšie svetové vianočné hity a slovenské koledy v netradičnom prevedení. O programe Košických Vianoc vás už tradične bude sprevádzať obrázkový kalendár, ktorý dostanete do poštových schránok. Anna Činčárová, Televízia naša.